Wow. Ja neviem, že by to bolo aj začalo. O nie, Candy. To by bolo ako svet. Užijeme si tolik hostí. Niečo by sme potrebovali. Čajčkov, krev. To začalo ako nejaká krev. Keby si potrebovala, keby si myslela, by sme išli dokopy. Nie. Musíme dať dokopy popy. By si bol hračka, by si mi dal lívance dokopy. Ty si ma vydala do kaze. Keby potrebovali sa to. Ale nepoviem. Ale keď sme dali do projektu. Ale dáme si jakú čajčku kráv. Ale ja nemôžem za to. Dostali si, keď som utiekla. Bolo to nerozumné. Ale nebolo to až. Tak prosím, dokáž ma zachrániť. Ja tu nechcem bývať v tomto pekle. Určite, že si sám s nikým nerozprával, hádžené. To je dobré. Teraz ideme si nachystať ako bublinkovú krv. Keby sme potrebovali ako šajn. Toto sa ti ale páči domov. Ale ideme zistiť, ktoré hračky chceme potrebovať. Hračka 1, potrebujeme nejakú party, aby to potrebovalo aj bublinková krev. Wow, si to ale taká hračka dobrá. Teraz ideme aj druhú hračku. 2 hračka. Potrebujem si aj prepážovať testo.
vítam. Wow, jaké to krásne. Ešte 3 hračky. To potrebovalo. Ale idem. Určite, že nám dali pičovinu. Že nám taký veľký. Možno bude pasovať vstupu. Počkaj, nechcem vidieť. Ona bola vždycky zlá. Ona bola vždycky zlá. Bo už aby se to už neurobila a zlá. Už host prichádza. Ideš sa kúknuť, ako hrám? Daj mi aj ty. Že idem Prestaň! Počkaj, ty neviem, aký. Bobby. Čo si urobil? Kde sú sirotci? ideš? Ona to neví. Ako som začal, v tom prípade niečo mi tu nesedí. Nie, ty si monstrum. Ja som všetky čeračky, ako by to potrebovalo. Áno. Rozumieš, Poppy? By to potrebovalo aj do kontra. Taky, keby si potreboval. Ja môžem. Neviem, čo sa stalo s tebou, stúračku, ale vypadáš zle. Zlej ako krátko. Už mi daj. Ale ti dám ako Dan. Stop! Jako si to dovoluješ, keby si potreboval aj chvíľočku odpočinu ako Dan. Nechytaj sa toho. Ty si ale zlý, nepolazný. Ty ale boxovacia hračka. 1, 5, 4, 3. Ty si ale boxovacká hračka. Ja ti dám za to slavu. 5, 4, 3. Ty si ale boxovacká hračka. Vráť sa okamžite sem. Tam ti cokli krík. Daj mi boxovacká hračka. Ja ti dám. Dám ti ťak. Mám pre teba darček.
Poď si pre mňa, ja ti nič neurobím, ale dám ti knič. Á!